vypadlo. No. Dobrý podvečer prajem. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítala na dnešnom neplánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Lisková číslo 39, ktoré sa uskutoční 29. mája 2025 o 17. hodine v zasadacej miestnosti obecného úradu s nasledujúcim navrhovaným programom. Otvorenie, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, voľba návrhovej komisie, výzva Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, rekonštrukcia telocvične základnej školy, rôzne a záver. Dovoľte mi, aby som vás menovite privítala pani Blahutová, pán Mojš, pán Nemček, pán Martinka, pán Zigo, pán Kubala, pán Benčo. Pán Saro je ospravedlnený a pán Daniel má každú chvíľu prísť. Chcete niekto niečo doplniť do pozvánky? Ak nie, poprosím uznesenie. Uznesenie číslo 518/39/2025 bodu schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schváľuje program plánovaného zastupiteľstva podľa predloženého zverejneného návrhu. Neplánovaného, takže ešte raz. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schváľuje program neplánovaného zastupiteľstva podľa predloženého zverejneného návrhu. Po prvé otvorenie, program zasadnutia, po druhé určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, po tretie voľba návrhovej komisie, po štvrté výzva Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková, po piaté rôzne, po šieste záver. Kto je za? Takže všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Ďalší bod je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem inžinierku Švecovú, za overovateľov zápisnice pána Zigu a pani Blahutovú. Ďalší bod, voľba návrhovej komisie. Tak do návrhovej komisie bol navrhnutý za predsedu Ľuboš Benčo, za člena Roman Kubala. Poprosím uznesenie. Uznesenie číslo 519/39/2025 bodu voľba návrhovej komisie. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schvaľuje návrhovú komisiu v zložení. Predseda Ľuboš Benčo, člen Roman Kubala. Kto je za? Takže za pani Blahutová, pán Mojš, pán Nemček, pán Martinka, pán Zigo, zdržali sa pán Kubala a pán Benčo. Dobre, ďakujem. Ďalší bod je výzva Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Celé zadanie výzvy som vám poslala do mailu. Z tohto dôvodu bolo aj zvolané dnešné neplánované zasadnutie, nakoľko jednou z podmienok a príloh žiadosti tak 17:09 prišiel pán Daniel. Jednou z povinných príloh žiadosti je aj schválenie výšky spolufinancovania obecným zastupiteľstvom. Keď prečítam k tomu úvod. 15.5.2025 bola ministerstvom cestovného ruchu vyhlásená výzva na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie v oblasti športu v roku 2025 pod číslom F2025 dotácia 03. Výzva je zameraná na deti a mládež a na športovú infraštruktúru. Za športovú infraštruktúru sa považujú športoviská v areáloch základných škôl. Žiadosť je potrebné podať do 45 dní od vyhlásenia výzvy. Žiadateľom je obec. Na základe podmienok výzvy sa obec rozhodla, že žiadosť sa bude písať na rekonštrukciu telocvične základnej školy Lisková v rozsahu výmena podlahy v telocvični a výmena vstupných interiérových dverí do telocvične. Rozsah tejto výzvy určila pani riaditeľka. Na boku tlačíte. Rozsah určila riaditeľka školy. Poviem vám k tej histórii telocvične. Telocvičňa bola postavená v roku 1983 pre potreby uhlovej kotolne
a skladu uhlia, no v dôsledku plynofikácie došlo v roku 1996 k prestavbe a prístavbe jestvujúcej uhlovej kotolne na plynovú kotolňu a telocvičňu s príslušenstvom. Z kotolne a uholne bola vybudovaná telocvičňa. V roku 1997 z dôvodu deformácie podlahy, ktorá vznikla nadmernou vlhkosťou v priestore, boli vykonané opravy podlahy. V nasledujúcom období problém pretrvával. V roku 2008 bola na pôvodnú podlahu položená nová podlaha. V súčasnosti podlaha vykazuje známky opotrebenia, poškodenia, nerovností, medzery medzi parketami, čo ohrozuje hlavne bezpečnosť pri využívaní telocvične. Cieľom rekonštrukcie podlahy v telocvični je zabezpečiť plynulú a bezpečnú prevádzku telocvične vzhľadom na potreby výchovno-vzdelávacieho procesu žiakov základnej a detí materskej školy, ale aj na mimoškolskú záujmovú činnosť a hlavne na odstránenie vlhkosti podlahy. Na rekonštrukciu podlahy a výmenu vstupných dverí boli zabezpečené dve cenové ponuky. Jedna prišla od riaditeľky v sume 85 000, druhá zo strany obce, tá bola v celkovej sume zhruba 69 000. Obe cenové ponuky zahŕňajú nasledovné práce: odstránenie pôvodnej podlahy, vyrovnanie podkladu, hydroizolácia podkladu, penetrácia, opäť hydroizolácia, položenie odpruženého dreveného roštu, položenie drevenej podlahy, položenie nových líšt, montáž a demontáž častí obkladu a náradia, čiarovanie ihrísk, výmena pôvodných dverí za nové. Obec pri podávaní žiadosti bude vychádzať z lacnejšej cenovej ponuky, kde spolufinancovanie obce vychádza na 7 000 eur, zhruba čo je 10,21% z požadovanej dotácie. Keďže ste dostali všetci celé zadanie výzvy, mohli ste sa dočítať, že jednou z povinných príloh žiadosti je schválenie výšky spolufinancovania obecným zastupiteľstvom. Keďže potrebujeme k tomu priložiť uznesenie, hlavne z tohto dôvodu bolo zvolané dnešné zastupiteľstvo. Chcete sa niečo opýtať? Tlačí náš čas, cenové ponuky, tá druhá nám prišla dneska. Obe sú odkonzultované, prehodnotené. Tak ako som vám uviedla, obe cenové ponuky zahŕňajú ten istý postup prác, všetkých prác na tej výmene podlahy. Takže ide o to. Poslanci vidia prvú cenovú ponuku. Tak. Vieme, v čom je ten finančný rozdiel? Povieme vám. Pozerajte. Prvá cenová ponuka. To je cenová ponuka, ktorá prišla od riaditeľky školy v piatok po obede. Nebola som prizvaná na tú konzultáciu, keď bol ten pán. Rozdiel medzi, ukážte pani Švecová, druhú cenovú ponuku. Doslova položky sú tie isté. Rozdiel je v presunie hmôt skoro 4 000 eur. V likvidácii odpadu 860 eur, 1100 eur je rozdiel na dverách a hlavne v podlahe 12 000 eur rozdiel. Demontáž a montáž náradia, tam je rozdiel 2200. Nech sa páči, Roman. Ja by som sa chcel vám spýtať a to, čo som aj písal vtedy menom, že by som sa veľmi rád oprel nejaké stanovisko, buď či to stavebnej komisie, alebo to nemohlo prebehnúť aj cez finančnú komisiu. Keď prišiel tento mail v piatok, dneska je štvrtok, mohli sme kľudne k tomu zasadnúť, prebrať si to, rozobrať na komplet a dať dneska k tomu stanovisko na osredko. Tým pádom de facto a to, čo prišlo aj to odpoveď, my sme vtedy sedeli na finančnej komisii a preberali sme tú športovú výzvu, čo sa týka ihriska na štadióne a toto bolo, to je troška niečo iné ohľadne toho, takže toto sme nepreberali na finančnej vtedy. Takže za to bol môj ten mail v takom znení, akom bol, že veľmi rád by som sa oprel o stanovisko nejakej komisie, keby bolo k tomu, ale keďže není a ako si povedal, že tlačí nás čas, no tak ja v tomto prípade sa zdržím toho hlasovania, aké bude a... Ty nechceš výmenu palubovky? Ja chcem výmenu palubovky, ale chcem, aby normálnym spôsobom
tie komisie, ktoré sú pri OZ aj fungovali. Ak sa bude inak stavebné veci, nech si to robí stavebná, na takom prác rozobere, správa zľava, dá stanovisko v poriadku, nemusíme o tom debatovať na zastupiteľstve, dostaneme stanovisko z Torekové komisie, máme, vieme doplňujúce otázky, môžeme hlasovať. Preto na to sú predsa tie komisie pri OZ, aby si to rozoberali jednotlivé témy a ísť zase spôsobom, že chytro musíme, lebo nás tlačí čas, lebo musíme dovtedy to urobiť. Je to troška také... Roman, znova sa pýtam, čítal si podmienky výzvy? Kto skôr dá žiadosť, tá sa skôr bude riešiť. Opakujem znova, prišla za to žiadosť v piatok po obede. V piatok po obede prišla jedna cenová ponuka. Bola som tá prvá, tá vyššia. I keď veľmi ma prekvapila výška ceny, oslovila som predsedu stavebnej komisie pána Nemčeka, ktorý je aj odborník, čo sa týka dreva, pretože samej sa mi tam nepozdávala suma 10 000 eur na roštovanie. Hej. Z toho dôvodu, nebola som prizvaná na rokovanie, riaditeľka ma nezavolala, z toho dôvodu som požiadala ďalšiu firmu, ktorá sa zaoberá vyslovene kladením týchto športových podlah, že nech mi urobia cenovú ponuku. Bol ten pán v pondelok ráno. Nechaj ma dohovoriť. Prosila som ho, aby to do zastupiteľstva urobil. Všetci poslanci ste členovia finančnej komisie. V čom je rozdiel? To, že máte to teraz, buď do toho ideme a budeme spracovávať tú žiadosť, alebo Alebo nie. Ja vravím, že proste, ja len stále opakujem to isté, o čom bolo na samom začiatku, že predsa máme tie komisie. Rozoberme si to tam, vybereme všetky... Veď, ale to, čo isté rozoberáte poslanci na komisii, môžete rozoberať aj tu. Tak ja nevidím v tom rozdiel. Tak sa teraz pozrime na tie... Tak sa pýtaj. Mňa zarazila cena, preto som chcela vedieť, keďže som nebola prizvaná do tej základnej školy k tej prvej cenovej ponuke, tak som poprosila ďalšiu, aspoň aby sme sa vedeli oprieť, že či je to naozaj... To isté povedala aj riaditeľka povedala, že ten istý postup riešil aj ten pán, ktorý tam bol s ňou, ako aj v pondelok ráno, kedy sme tam boli viacerí. Ten istý postup. No, takže rozdiel je len vo financiách. Neviem, či on čítal si tú výzvu? Teda. Mne ide o ten spôsob. Nie, ale lebo si spomenul si, že sme sa bavili o ihrisku a teraz sa bavíme o niečom inom. Dopoviem to. No, tak treba to vysvetliť, prečo sme toto riešili akútne. Ja som oslovila spoločnosť, ktorá mala písať žiadosť, že chceme urobiť toto a toto. Prvá podmienka, je to v areáli školy a vrajím nie je. Tak ako sme sa bavili, nájomnú zmluvu by sme urobili. Ale ďalší problém vyvstal, že pri kontrole na mieste, keby sa zistilo, že v areáli školy je už jedno multifunkčné ihrisko, tak celú žiadosť by sme museli, by nám bola zamietnutá. Alebo by sme ju museli teda financovať z vlastných. Z tohto dôvodu bola oslovená riaditeľka, aby mi povedala, čo akútne treba riešiť v škole. Hej? Ja nerozporujem podmienky tej zmluvy ani tie veci, ktoré boli. Ja nejdem o to. Keď nie je komisia, ste tu poslanci, tak tu sa pýtajte, komunikujte vzájomne, čo chcete k tomu povedať. Čo konkrétne by sa na tej komisii ešte riešilo? Máme dve cenové ponuky. Materiály riešiť? Materiály, ale firma. Odborná firma sú odborné veci. Čo by sme tam preberali? Keby nemuselo byť zastupiteľstvo kvôli žiadosti, tak to ani nie sme. Dobre, vrám, že ja pravím, že len aby sme... Tu ide o to, veď tá výzva je len na 45 dní. Áno. A do 45 dní to treba stihnúť. Tak keď do mesiac nestihne, tak to asi nestihneme. Ak by sme mali ísť normálnym spôsobom, že chcete chytro, tak som mohli zvolať mimoriadne zastupiteľstvo, nedel mohla ísť pozvánka, mohli sme sa ísť útorok, aby ste chceli dodržať termín, že proste chytro to chcete. Roman, ja som mala byť 3 dní v Bratislave na celoslovenskom sneme. Kvôli pohrebu v rodine som na ten snem nešla. Z toho dôvodu som žiadala, aby aj ten pán prišiel v pondelok ráno a prosila som ho, doslova som ho prosila, tu máš svedka, aby to urobil do zastupiteľstva. Hej? Nehnevaj sa, aby takúto rekonštrukciu palubovky, ktorá je, vidíš v akej sume,
niekto naceňoval zo dňa na deň, je nemysliteľné. Dobre, ja som len povedal svoj názor, takže Len ti... by sme skončili s tým, že máme iba jednu ponuku, tak si vyžiadame ešte jednu, aj tak by sme vlastne čakali zastupiteľstva, aby príde ďalšia celá ponuka. To vždy si žiadame aspoň dve. Nevieme nezhodnúť podľa jednej, že či je to želodné. Ale celá finančná komisia ste všetci poslanci, takže poslanci v prvom rade. Ja som si to Roman pozeral, čo sa mi nepáčilo, som vytkol, táto cenová ponuka je nižšia. Ja som len povedal svoj názor, tak ako úplne Ja čo by som chcel ešte dodať, sme riešili aj s pani riaditeľkou, že ak by sme sa dostali do tej sumy, tá výzva bola na 85 tisíc? 80 tisíc, tak, že keď je takáto možnosť aj osieťovať to hrysko. Prišla mi cenová ponuka na osieťovanie včera 15 tisíc. Len najprv sme chceli len rohy osieťovať, pani riaditeľka po 15 rokoch fungovania ihriska, kde nie je doteraz nič, navrhla celé osieťovať, preto taká suma nabehla. Keby boli len rohy, vieme, predbežne sme sa bavili pred rokom alebo dvoma, tá firma nám ponúkla osieťovanie za 5 000 eur a nie za 15 000, takže lebo to je dookola celé osieťovanie. Ale ja si myslím, že by bolo dostačujúce aspoň tie okrúhle časti zadnej, kde sa najviac nastreluje, hej. Takže to by si myslím, že o 1/3, lebo tých sklotíkov by ubudlo a všetky aj sietky. Dotácia je do 80 000 daňov? S daňou. Tu máte zadanie výzvy. A podotýkam znova, podmienka výzvy, kto skôr dá, ten skôr, ak je to v poriadku, dostane tie financie. Len beriem do úvahy, že to nemusí byť tých 80 000. Najmenej 10 000 tuším. Najmenej 10 a najviac 80. Takže môže sa stať, že dostaneme naozaj 10 000 a potom budeme, no to takto zase nie. Roman, sú veci, ktoré, áno, má prebrať komisie, i keď ja znova argumentujem, celá finančná komisia ste všetci poslanci, ale sú veci, ktoré jednoducho riešite iba vy, poslanci, bez akejkoľvek komisie. Dobre, ak sa nechcete nič k tomu pýtať, rozdiely sme vám povedali. Ale to je aj tak funguje, že 10 000 ti môžu dať a ty to platíš 70? Áno, samozrejme. No tak ale to ako čo? Je. No tak to budeme zvažovať, či príjmeme 10 000, alebo nemusíme robiť. A nemusíme robiť, alebo príjmeme 10 a ostatok budeme musieť doplácať. Keď príde vyhodnotenie, áno. Tam je lehota do 2 mesiacov, oni musia do 60 dní poslať vyrozumenie, či sme boli úspešní alebo nie. Ak sa nechcete, páni poslanci, nič pýtať, tak poprosím uznesenie. Takže uznesenie číslo 520/39/2025 bodu výzva Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková. Obecné zastupiteľstvo Liskovej schvaľuje zapojenie sa obce do Lisková do výzvy Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky číslo F 2025 BOT 03 o poskytnutie dotácie v oblasti športu prostredníctvom projektu rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková v rozsahu rekonštrukcia podlahy telocvične a vstupných dverí do telocvične. Kto je za? Menovite za pani Blahotová, pán Mojš, pán Nemček, pán Martinka, pán Zigo, pán Daniel, pán Benčo, Roman Kubala sa zdržal. Takže môžem ďalšie? No, áno. Uznesenie číslo 521/39 2025 bodu výzva Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková. Obecné zastupiteľstvo Liskovej schvaľuje na základe doručenej cenovej ponuky na rekonštrukciu telocvične základnej školy Lisková spolufinancovanie projektu rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková vo výške 10,21%
z celkovej výšky žiadanej dotácie v rámci výzvy Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky číslo F 2025 DOT 03 o poskytnutie dotácie v oblasti športu, to je vo výške 7 000 eur. Kto je za? Všetci sú za. Roman Kubala sa zdržal. A ešte jedno uznesenie. Uznesenie číslo 522/39/2025 bodu výzva Ministerstva cestovného ruchu a športu rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schvaľuje na základe doručenej cenovej ponuky zadanie zákazky rekonštrukcia telocvične základnej školy Lisková v predpokladanej hodnote 69 000 eur. Kto je za? Všetci sú... Ako? To bude súťažiť. To sa bude súťažiť. To je podlimitka. Podlimitka, to je... Hej, to neznamená, že tá druhá cenová ponuka vyhrá, hej. To všetko v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní. Takže sú všetci za a Roman, ty si sa zdržal aj pri tomto. Obidve cenové ponuky doslova boli položka po položke odkonzultované. Aj s jednou firmou, aj s druhou. Takže preto som vám povedala aj v tom zadaní, že postup majú obidve firmy rovnaký. Dobre, ďakujem. Prejdeme do bodu rôzne. Neuviedla som v bode rôzne, alebo teda neuviedla som ďalšie body, ale základná škola nám poslala žiadosti na schválenie zákazok. Keďže sú to nad 2000 eur, musíme to poschváľovať, aj keď im to vyplýva zo zákona. Takže prvá je žiadosť o schválenie zadania zákazky. Pani Švecová, poprosím vás na obrazovku. Na dodávku elektrickej energie a plynu. Druhá žiadosť je na edukačné publikácie a tretia žiadosť je na revízie spotrebičov, strojov a inštalácie. Takže prvá je na dodávku elektrickej energie, keďže končí zmluva a zemný plyn, aby to mohla súťažiť, takže toto je prvé. Chcete sa niečo k tomu opýtať? Vyplýva to zo zákona. Takže uznesenie poprosím. Uznesenie číslo 523/39/2025 bodu rôzne. Žiadosť základnej školy Lisková o schválenie záväzku realizácia verejné obstarávanie elektriny a plyn. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schvaľuje pre základnú školu Lisková zadanie zákazky na realizáciu verejného obstarávania na dodávku elektrickej energie na roky 2026-2027, budova základnej školy a materskej školy, spotreba elektrickej energie za rok 2024 a 2025 bola vo výške 32 014,5 eur. Kto je za? Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Tu máme ďalšiu žiadosť na obrazovke. Edukačné publikácie vo výške 6600 eur. Ministerstvo teraz dávalo tieto nenormatívne finančné prostriedky, čiže oni ich dostali od ministerstva na to, aby mohli nakúpiť na 2000 zásadách hospodárenia, je, že to musí poschváliť. Čo to znamená slovo edukačné? Vzdelávacie. Dobre, tak poprosím ďalšie uznesenie. Uznesenie číslo 524/39/2025 bodu rôzne. Žiadosť základnej školy Lisková o schválenie záväzku realizácia verejného obstarávanie elektrina plyn. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schvaľuje pre základnú školu Lisková zadanie zákazky na realizáciu verejného obstarávania na dodávku plynu na roky 2000. Ďalšia.
Ďalšie. Nie, toto sme čítali. Hej, na každé bolo zvlášť, na elektriku bolo zvlášť a na No, plyn bolo teraz je na zvlášť. plyn. Aha, tak ešte. Takže zopakujem. Obecné zastupiteľstvo Liskovec schvaľuje pre základnú školu Lisková zadanie zákazky na realizáciu verejného obstarávania na dodávku plynu na roky 2026-2027. Budova základnej školy a materskej školy, spotreba plynu za rok 2024 a 2025 bola vo výške 58 021,23 eur. Tak, kto je za? Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Dobre. Takže teraz poprosím aj to uznesenie k tým edukačným Áno, publikáciám. uznesenie číslo 525/39 2025 bodu rôzne žiadosť základnej školy Lisková o schválenie záväzku nákup edukačných publikácií. Obecné zastupiteľstvo Liskovec schvaľuje pre základnú školu Lisková zadanie zákazky na nákup edukačných učebníc vo výške 6600 eur. Jedná sa o účelovo viazané finančné prostriedky na nákup edukačných publikácií. Kto je za? Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Dobre. Ďalšiu žiadosť máte. Sú to revízie elektrických spotrebičov, strojov a inštalácií. Toto vyplýva takisto škole zo zákona. Tak poprosím uznesenie. Takže uznesenie číslo 526/39 2025 bodu rôzne žiadosť základnej školy Lisková o schválenie záväzku revízie elektrických spotrebičov, strojov a inštalácie. Obecné zastupiteľstvo v Liskovej schvaľuje pre základnú školu Lisková zadanie zákazky na zabezpečenie odborných prehliadok v zmysle platnej legislatívy v rozsahu podanej žiadosti zo dňa 16.5.2025 v sume 2694,24 eur. Kto je za? Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Dobre, ďakujem. Tu by som ešte vás chcela poprosiť a informovať hlavne o poškodenej kanalizácii v školskej dálni Lisková. Pani riaditeľka poslala informáciu, ktorú ste dostali. V priebehu apríla bol zistený zavahnutý preklad na strope výdajne, nad ktorou sa nachádza kuchyňa. Miesto zavahnutia bol pozrieť aj predseda stavebnej komisie pán Nemček. Na základe technickej správy firmy Pipe Control, ktorá vykonávala monitoring odpadového potrubia kamerami, správu vidíte na obrazovke, bolo zistené, že liatinové potrubie je silno zanesené a na vstupe do potrubia bola identifikovaná prasklina, ktorá spôsobuje presakovanie, to je havarijný stav vo výdajni školskej dálne. Z tohto dôvodu je potrebné vykonať nasledovné práce: vyfrézovať a vyčistiť odpadové potrubie, vymeniť časť poškodeného potrubia, stavebné práce. Výmenu potrubia je potrebné vykonať z organizačných dôvodov v prázdninovom období. V súčasnosti komunikujeme s firmami zabezpečujúce dané práce. Pokiaľ by frézovanie a čistenie potrubia prebehlo bez problémov a nedošlo by k ďalšiemu poškodeniu, predbežná cena stavebných prác stanovená firmou MLM by bola 2777,96 eur z DPH. Po vyfrézovaní a vyčistení potrubia budeme vedieť upresniť rozsah prác a prebehne prieskum trhu na dodávateľa. Cenovú ponuku pani riaditeľka doručila, len z tej cenovej ponuky ukážte ho, pani Švecová. Nie je zrejme, v akej dĺžke sa musí rozbiť to potrubie. Kým to nájde, tak poprosím predsedu komisie stavebnej pána Nemčeka aspoň. No, keď som sa tam bol pozrieť, tak je to zjavne viditeľné na spodnom podlaží pri výdajni, že tam niekde zateká opadávanie, tam mietka. No, dohodli sme sa, že prvý postup bude tá kamera. Ale keď som čítal, že sa dostali len do 1 metra, tak neviem. A ten T-kus, to nebude nič vážne, T-kus bude pod mývadlom, čiže to je minimálny zásah, ale ak sa bude frezovať to potrubie, tak to sa obávam, či to bude vôbec možné.
keď už teraz praskujte. Zateká to tam riadne, no. Toto sú len stavebné práce na rozbíjanie teda toho potrubia. Frezovanie bude ešte samostatne Hej, nastavené. frezovanie bude samostatná časť. No. Ja by som spýtal, či bude prvé tie položky, ako sú napísané, napríklad tie burácie práce 1 plus, to znamená čo, ak budú búrať 1 meter, bude to stále 687 eur, alebo budú búrať 5 metrov, stále bude tá istá cena. Roman, toto nám bolo poslané bez akéhokoľvek vysvetlenia. Už takisto je stavebné opravy malérskej práce tiež 1 Tu kus. sa jedná o výmenu celého ako problému. Odstránenie problému. To však vám nie je cena za meter. To nie je pravda, pán Kubala má pravdu. Z tejto cenovej ponuky nie je jasné, čo bolo nacenené. Tam by sa patrilo uviesť aspoň metre, druh vymeneného potrubia, dĺžka potrubia, buracie práce v akom rozsahu, buď to štvorce alebo dĺžka metre. Z tejto cenovej ponuky nie je vôbec jasné, čo vlastne bolo nacenené. Lebo hej, človek, keď to vidí, tie položky, tak si myslí, že výmena poškodeného odpadového potrubia, že za tých 2700 urobia všetko. Ale ešte ani nevedia kde. To je len predbežná cena, to sa nedá takto. No veď predbežná, ale predbežný povie, no dobre, fajn to má. Lebo možno, že budú rozbíjať 2 metre a možno celú stúpačku meniť. Takže Dobre. Možno žiadalo, že dať za práce 1 meter, koľko by stáli tých buracích A prác. teraz mi povedz, na základe čoho, keď tam nič neuviedli, na základe čoho uviedli sumy. Keď tam nie je nič napísané. Pre mňa je to troška nejasná. A ešte idú niekoho oslovovať s cenovou ponukou? Zatiaľ toto je prvý nástroj, ktorý nám poslala pani riaditeľka. Nech ešte dá 2. Tak teraz toto len berieme na vedomie. Hej, ja tam písala, že ešte bude žiadať neponuky. treba dať V týchto veciach sa ťažko riešia veci. Začneš tu a vznikne obrovský problém. A nevieš, akým problém môže vzniknúť. Položím otázku, financované to bude škola, alebo budeme financovať? Ja si myslím, že toto je škola. Veď to je... Oni povie, že asi tak povedané. Ja by som to takto navrhol, ak to teda môže byť. Keď budú prázdniny, treba zamestnancov tam poslať do zbíjačov, uvoľniť ten vrch, ten tékus, alebo čo, aby sa zistilo, čo vlastne, lebo toto je len pohľadovo zistené. No a potom sa ďalej odvinie od toho. A neviete, prečo ste nedostali ďalej tou kamerou? Prečítala som vám celé, nič iné nemám. Že je to potrebne zanesené. Takže sa tam tá kamera nevošla. Môže sa stať, že tým frézovaním úplne celé praskne. Nie? To vyberie. No, tam je 100 rokov. Tam sa usádzajú na tej liačine one, no. Na spole. To je štopel. Možno, že by No, som dobre. aj tlakový monín, lenže kto vie, to je ťažko povedať. Takže berieme na vedomie s tým, že škola nech si porieši Cenové ponuky zafinancuje opravu. V mysle hospodárnosti. Áno, Veď ja som myslel, že či ako... Chcete ďalší? To je žiadosti nenapísané, že... To ani nie je žiadosť. To je informácia o poškodenej kanalizácii. Tak sa to berme na vedomie a nech si to... Ale treba to riešiť cez tie prázdniny, no, lebo ak tam tak určite navrhne pol steny a odpadne tam omietka, tak je, veď tam je celý preklad. No tak. Tak potom uznesenie príjmeme. Že berieme na vedomie informácie, že cez prázdniny to má riaditeľka. Problém bude riešiť správca. Dohodnúť sa, že kto to bude financovať. To je údržba, že to by mohla škola. Údržba majetkom je to obce. No, Ale správca budovy je škola. A stará sa o to. Dobrá, to frezovanie by koľko vyšlo, keby to skúsili? Ja iný spôsob. To ešte nevieme. Vyfrezovať sa to dá, v poriadku, ono prasknuté to bude, v poriadku, a potom sa tam dáva vložka vnútorná. To je taký vankúš, ako keby on sa vtláča pod tlakom a obaluje tú rúru znútra. Nemusíš meniť rúry.
Je to také ako dožili, keď ti obchajú, keď ti rozbírajú žalúdka, neviem, sa to volá. A ono to pekne tlačí takú penu pred sebou a vytvára to novú stenu. A vyjde to na druhom konci. Nevidel si to ešte? Budete musieť schváliť, tak či tak ešte, to je na 2000, takže potom v júni na zastupiteľstve budete musieť ešte schváliť, ak to chcete, aby to pravilo vlastne. Tak to berieme na vedomie. A treba ešte zistiť druhú cenovú ponuku, nech to tam ide niekto. Ale cenové ponuky v súlade No? Predloží pani riaditeľka nacenenie potrebných prác, ale za zmysle nejakej hospodárnosti, nie na základe takýchto cenových ponúk. Odbornú firmu, ktorá sa venuje tým kanalizačným prácam, zistí, že či teda je to možné opraviť bez búrania, alebo či to treba rozbiť, alebo také možnosti. Tak nech nám dá do toho júnového zastupiteľstva podklady k tomu, čo s tým ide robiť. Aj tie cenové ponuky, všetko. Presnené. Aby sa to cez prázdniny mohlo robiť. Môžeme aj komisiu spraviť ešte akože, no tak to... uznesenie. Berie na vedomie informácie a odporúča riaditeľke základnej školy Berie na vedomie informácie o poškodenej kanalizácii školskej jedálne. Berie na vedomie informácie o poškodenej kanalizácii. Či to pred sebou. A odporúča riaditeľke školy riaditeľke školy pani riaditeľke školy Riešiť túto situáciu. vyriešiť No, riešiť túto situáciu. Sú to firmy bez búrania. Aj tuto máme Slačku, ten sa takým venuje takýmto oným. Alebo Polák. Nie. To je špeciálna firma na to. Vzniknú tú situáciu. Čas letných prázdnin. Tak? Jedno, keď sa vyrieši. Tak ale najlepšie cez letné prázdniny. Ona sa rozhodne, že kedy. Aby sa zabránilo poškodeniu majetku. Ale keby to prišlo to, čo som teraz videl, tak to je otázka jedného dňa. Mala rozmyslieť, komu dá. Aby sa zabránilo poškodeniu. Ďalšiemu poškodzovaniu majetku. Ako sa to nazýva? Majetku obce. Majetku obce, či len majetku? Je to majetok obce. No, má správa. V rámci hospodárnosti? V rámci hospodárnosti. Musím sa vám to do mailu, skúste to pustiť. Tak to je? Pani Švecová. Taký obrázok Film musel vidieť. Ideme sa školiť. Ideme si film pozrieť. Tak poprosím uznesenie. Hej, rovno im to preposlím. Skúste to pustiť na obrazovku, ak sa vám to dá. Dobre, tak uznesenie číslo 527 na 39 2025 bodu rôzne havária kanalizácie v materskej škole. Obecné zastupiteľstvo Liskovej berie na vedomie informáciu o poškodenej kanalizácii a odporúča pani riaditeľke školy riešiť vzniknutú situáciu, aby sa zabránilo ďalšiemu poškodzovaniu majetku obce v rámci hospodárnosti. Kto je za? Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Už keď sme pri tej materskej škole, poslala som vám materiály na úpravu tej strechy a nátier. V celkovej výške 16 736 eur. Takže tu tiež treba riešiť cenové ponuky, ale za mňa nátier strechy je bežná oprava. Takže minimálne nátier strechy by si mala škola zabezpečiť z fondu a teda z financií, ktoré dostáva na prevádzku.
To vám nejdem ani čítať, čo tam je, videli ste to. K tomuto chcete niekto niečo dodať? Treba tam ešte tú cenovú ponuku jednu na tie opravy urobiť. Tak. Dobre. By sme to vedeli porovnať. V rámci budú rôzne vás aj poinformujem o ďalších skutočnostiach. Na poslednom rokovaní z MOSu v Ružomberku, kde bol prítomný aj pán Träger, čo je zástupca z MOSu celoslovenského, vzhľadom na momentálnu situáciu, či už politickú, ale aj ekonomickú v štáte, nám bolo odporúčané, aby sme návrh rozpočtu schválili v októbri tohto roku na rok 2026, aby bol návrh aj 15 dní po schválení zverejnený, aby sme to stihli do termínu 20. novembra 2025. Ináč nám hrozí, že môžeme prísť o celý rezervný fond. Takže z tohto dôvodu ekonómku som už poprosila. Pani kontrolórka tiež vie už o tom. Budeme v októbri schváľovať návrh rozpočtu. Takže v júni, keď schválime záverečný účet, budeme vedieť, koľko pôjde do rezervného fondu. Viete všetci, koľko máme v rezervnom fonde teraz. Takže z tohto dôvodu pouvažujte tie ďalšie financie, ktoré máme, do čoho sa pustíme. Nejaké predstavy už máme, ale ak vás niečo napadne, takže ako náhle schválime záverečný účet, ďalším bodom by sme doriešili rozdelenie rezervného fondu. Dobre? Takže toto je taký dosť závažný bod. Ďalej čakáme už na stavebné povolenie na chodník na Vyšnom konci pri Gulejovcoch. Ako náhle špeciálny stavebný úrad nám vydá stavebné povolenie, tak bude sa robiť verejné obstarávanie. Čo mám informácie zatiaľ základné, včera bolo ukončené verejné obstarávanie na prístavbu telocvične. Dneska alebo zajtra má byť ukončené verejné obstarávanie na detské ihrisko pri Chovanovi. No a dozvedela som sa Oleška už s výsledkom kontroly. Pán Mojš, poinformuje nás. No, výsledky kontroly, včera som tam bol 2 hodiny. No, tak skús nás poinformovať. No, informovať nemôžem, lebo patrí nejaké do zákona. Ale tak všeobecne. Ale všeobecne, no, sú tam problémy asi také, že požadujú všetko vydokladovať osobitne, čo sa týka dotácie od obce, čo je zvlášť, čo sa týka športovej činnosti. Všetko, čo spĺňa podľa zákona, to má byť tak, že v podstate dotácia musí byť úplne vydokladovaná s tým, na čo bolo použitý, aký prostriedok. Presne to, čo dokladáme aj tu na obec. Je to v podstate to isté, len požadujú napríklad to isté aj, čo dáme podklady pre obec, to musíme mať aj my ako zrkadlo. To isté by to malo súhlasiť. To za aké obdobie sa robí kontrola? Toto je rok 22. No. Tak ja len na margo toho poviem, že to, čo kvôli čomu našli upáliť po februári 23 kvôli dotáciám a vyúčtovaniu dotácie sa len potvrdilo, že musí to byť vydokladované, musí to byť presne určené a musí to všetko sedieť. Ja viem už aj prečo sme boli na kontrole, už sa teraz priznali, že kvôli čomu, ale nemôžem to verejne povedať. Ja by som sa chcel opýtať, je bežná kontrola, či tak to udal? Nikdy neudával nič. Bežná kontrola normálne daňového... Zatiaľ, čo povedali, tak... Bo to nebola, odkedy tam nebola kontrola daňová? To nie je daňová kontrola. A keby si čítal zákon, doteraz sa neziskovky nekontrolovali. Presne. A od roku 22 alebo 23, neviem, kedy vyšiel ten zákon, to bolo nedávno,
sú kontrolované, hej. Pritom človek by si povedal, že pri tých našich pár peniazoch, čo tam idú kontrolované, ale niektoré neziskovky obracajú milióny. Hej. No, takže nebolo to na žiadny podnet, bolo tu na nejaké niečo podozrenie, niečo sa im nezdalo a ešte jedna neziskovka v Ružomberku je momentálne na kontrole, sme len dve. Za celý Ružomberok? Hej, tak, čo povedali, neviem, možno je jeden. Ale vravím, nemôžem rozprávať tu na verejne. Ja som chcela, Pálko, základné... Ale čo sa týka tohto, čo sa týka dotácií, je to presne tak, pani Daňovničky mi to vysvetlili. To, čo požaduje sa od obecného úradu, vydokladovanie, to sa vyžaduje aj oni, aby to bolo zdokladované. Ja musím teraz, lebo už uzávierka je dávno urobená, daňové priznanie je urobené, ja musím teraz každú jednu položku tej uzávierke zvýrazniť, ktorá išla pre športklub. To momentálne chcú po nás. Ja som nechcela podrobné informácie, ja som len chcela, aby počuli všetci, že to nie je náš výmysel, že niečo chceme kontrolovať na obecnom úrade, ale to z niečoho vyplýva. Lebo tu nám to bolo potvrdené. Lebo tie peniaze, to nie sú, že peniaze obce, sú to štátne peniaze a to presne sme si aj vysvetlili, lebo sa ma pýtali, minuli ste tú dotáciu? Neviem, však keď sme mali ešte tam navyše neviem koľko x peňazí do straty, tak asi sme ju minuli, lebo ja som tedy nebol predsedom, tak som to aj vysvetlil a vravím, že keby sa neminuli, tak zvýšek dotácie musíme vrátiť. No je správne. Takže to je nie len pre OŠK, ale to je pre všetky zložky, ktoré dostávajú dotáciu z verejných zdrojov obce. To je pre všetky peniaze, ktoré sú verejné zo štátu, takisto aj obec môže dostať kontrolu. Opýtať, 4 000 eur sa nanížilo športu, obec nanížila rozpočet športu 4 000 eur. A kde to teraz tie peniaze, keď tam boli tie 4 000 eur, kde sa používali? O 4 000 sme dali menej ako obec, dotáciu pre šport teraz, Ja by som sa chcel opýtať, že doteraz tých 4 000 kde sa pohybovalo? Kde sa pohybovalo, však boli aj mzdy. Ja mzdu nevediem. Dobre, ja nehovorím, ja sa len pýtam. Ale predchodca bral mzdu. A mohol brať? No je to tak... No ja neviem, či bola mu vyplatená. Ja aj to môže byť nezákonné obohacovanie. To je nezákonné obohacovanie. Preto sa ja pýtam na... Zase, ako buďme úprimní, bola schválená tá odmena. To nebola odmena, to bola mesačná mzda. Ale to sa nemôže, že... Nebola schválená svojvoľne, bola schválená výroba odmenou hromadou, alebo v prípade výborom, takže to nebolo, že ja si idem... Ale výbor nemôže schváľovať. Dobre, takže nebolo valnou hromadou, takže bola... Ani valná hromada nemôže niečo, čo nemôže v rozpore so zákonom schváliť. Ale tam prakticky oveľa peňazí dovolili a nie 4 000 eur. Ale to, Miro, to neber takto, veď my sme mohli mať ponížené aj o 20 000. Ja viem, ale tých 4 000 eur, tak to musel brať, keď sme to znižili, ale nemusia byť tie peniaze. Neriešme to, pán Ziko, teraz. Ide o to, že... Prišlo na vaše slova. Áno, prišlo na moje slova. Tu sa jedná o to... Pán Benčo a pán Kubala boli svedkom februárového zasadnutia v roku 2023, kde OŠK, Domka a Červený kríž sa hrubo ohrádzali voči vyúčtovaniu. Dobre, ale to nejdem rozoberať. Takisto ako sa vravalo, že niečo sa urobilo v dobrom úmysle, s verejnými peniazmi sa nemôže niečo robiť v dobrom úmysle, musí sa robiť podľa zákona. Tam všetko povedia, čo sa ako má robiť. A tam darmo poviete, že ste to mysleli v dobrom úmysle. Tam sa nemyslí dobre. Oni majú čísla, zákony a nepoznajú ani dobré, ani zlé. Dobre, aké budú teda výsledky, dostaneme ich nejako? Nie. Nie, prečo? No, tak tam. Však je daňové tajomstvo. Tak dobre, napríklad, keď budú výsledky tej kontroly. Však, čo ti budem rozprávať, že sme dostali pokutu 10 000, 50 000. Dostane sa pokuta, alebo nejaké, a niekto ju to dúfajme, že nie. Sú jednoducho veci, ktoré... Ale my máme dostať vyúčtovanie v súlade so zákonom
na dotáciu, ktorú poskytneme. Ja viem, ale my sa potom pri budúcom schvaľovaní rozpočtu OŠK bude... Ale Miro, ja sa tiež nepýtam do tvojej firmy, ako ti vyšlo daňové výsledky. Toto nie je súkromná firma, je to obecný športový klub. Ale to je... Je to obecný športový klub, ktorý je dotovaný, ale nemá zasahovať právomoc do obecného športového klubu obecný úrad. Akú právomoc má? Dobre, ja som No tak prečo by som ti mal... Nepleťme si názov obecný športový klub, že má niečo spoločné s obcov. To je základ a to je podstata, ktorú sa snaží vysvetliť od volieb 22, že obecný športový klub je len názov, ale je to samostatná organizácia. Ja rozumiem, že má občianske združenie. Občianske združenie. Rozumiem, že má vlastnoprávnu subjektivitu, to mi je jasné. Ja som sa opýtal, či dostaneme možnosť nahliadnutia v tej správe. Nie. Odpoveď mi prišla a dobre, chápem. Obec určuje použitie týchto prostriedkov z dotácií. Áno. Tie môže upraviť. Tam si môžete nahliadať. Dať pravidlá, na čo to môžete čerpať, ale pravdepodobne máte aj iné zdroje a tie môžete použiť podľa vlastného uváženia. Ja sa bojím, aby sme na budúci rok neschváľovali, že tak má zaplatiť pokutu, aby obec dotáciu dala väčšiu, že na to nemôže na dotácia, na to nemôže ísť dotácia, na pokuty nemôže ísť. VZDNko o poskytnutí dotácia jasne hovorilo, ale hovorilo aj prvej, že dotácia sa nemala poskytovať na mzdy. Odmeny a mzdy. Ale bolo to tam. To bolo vo VZN. Bolo to vyučtované z dotácie? A bolo to vo VZN. Bolo to. Dobre, ešte k tomu bola som s niektorými poslancami s celou projekčnou kanceláriou, s tými pánmi pozrieť budovu OŠK, starý obecný úrad, pozemok, kde neboli nám ešte doposiaľ poslané nejaké vizualizácie na rekonštrukciu. Posielali sme linky, tie staré pôvodné údaje, aby sme to vedeli vytvoriť novú projektovú dokumentáciu, rozdelenú na športovú časť a ostatnú časť, aby sme sa v prípade mohli uchádzať do ďalších víziev. Dobre, takže za mňa toľko. Základ, pre ktorý som vás volala. Lebo my, ak sa 5 rokov nepustíme do tej výzvy, musíme vrátiť 50 000. Samozrejme, by sme to nestihli, keby sme chceli. Je rok 25. A ešte poslala som vám dvom, Pálko aj Roman, pani Hariňová sa znova ozvala, znova chce vyjadrenie, ako sme postupovali po tom stretnutí. Takže... Toto, keď bude finančno-legislatívna komisia najbližšie, tak tam to budeme riešiť, ale malo by sa to prijať aj v širšom, lebo aby sme, veď finančná legislatíva, tam všetci. Takže keby sme to preberali aj tu. Tak... To je na margo toho, čo sa Roman odvoláva na komisiu, veď ste tu poslanci všetci. Vy máte rozhodovaciu povinnosť, ani ja, ani kontrolórka. Ja sa malo pýtať, my obmedzíme taký otvárací dobu, tak obmedzíme do 10. Ale my nejdeme nikoho obmedzovať. A keď je napríklad obecná akcia, kto dá to povolenie, kto si to zoberie na ruku, keď my schválime, že nemôžu byť, ale sa bude do vás sťažovať, pani Hariňová. Ale keď je obecná akcia, tak je obecná akcia. Je obecná akcia. Tak, nech sa sťažuje. Tak sa povie, že sme my porušili zákon, že to isté. To nie je porušenie zákona. No, sme schválili do 10. ani obec nemôže dovolať. Zo zákona nočný kľud je od 10. Takže tam nemôžeme zmeniť, hej? No jasne, ale keď bude akcia do 12. potom čo, keď to nám chcete zavolať na obecný úrad, to vysvetlíte. Ona je schopná zavolať na obecný, to je jedno. Dobre, tak by som poprosil ešte skúne poslať, prosím sa návrhy. To veď ste všetci traja komisii. Ja tam len z toho návrhu, neviem, či si čítal to VZDNko, staré čo je. Mne tam akurát vadí tá kontrolná činnosť, že má starosta kontrolovať, majú poslanci kontrolovať. Ja si myslím, že zo zákona nepatrí takáto kontrolná činnosť. Na to sú iné orgány, aby kontrolovali, či sa po noci niečo deje a nedieje a tam nebude pani starostka chodiť s baterkou po polnoci, či tu niekto pije heno pod cvičinou, či nepije a fajčí, či nefajčí, a či spieva, či nespieva. A to isté aj poslanci, neviem ako z dôvodu, aby som sa mal do nejakého opilca starať.
že robí bordel na ulici. Ja sa čudujem, že tí policajti počúvajú jednu ženu a niektorým dá také uznesenie, že prakticky zbytočne ich otrávuje. Ona nahlási a oni musia. Veď musia aj zároveň zbytočne na policajtov zaťažujú na takéto veci, lebo ja si myslím, že to ona bude fúrovať. Či tam bude feštika, či tam bude zákon, hoci kto tam bude fúrovať. Ale je to podľa zákona, to musíme. Ja len, že čo sa týka akcií, ktoré bude robiť obec, to sú momentálne 2 akcie, to máme tento Majáles, máme Risková sa zabava, to je všetko. Čo sa týka posedení, gulážov a oslav, tam treba jasne zapracovať do tej nájomnej zmluvy. Barák sa bude poskytovať, alebo priestor sa bude poskytovať, poviem, od 9 rána do 10 večera. Koniec. By som sa chcel napríklad pani Haviňovej, ak poruší niekto... Ako my ako občania sa pýtam aj primátora na to v meste, že keď taká jedna občanka sa stretli, tam je trúbal, že či celý Ružomberok bude trpeť pre jednu občanku. Ja sa zajtra sa opýtam na to. Dobre, myslím, že k tomu asi budeme mať dosť diskusiu, nemusíme to rozoberať dneska. Ja by som sa, ak by som mohol, mám tu niekoľko vecí. Občania sa ma pýtajú, či by nebolo možné, ako napríklad v Ružomberku dostávajú do schránok výmery o taniach, že si musia chodiť fyzicky semka na úrad, že to je malá dedina, nie je to problém, myslím, že rozne maximálne za 2 dní, meste toho našeho pracovníci mestského úradu do schránok dávajú a to na to není možné, čo si musí ale výmer je na podpis. Ako sa môže dať do schránok? V Ružomberku normálne roznačujú pracovníci mestského úradu do schránok. Ale dobrá, toto je... Ale je to na podpis. Pani Fúrová má na podpis. Dobre, s tým, že tí, čo si neprevzali, chodí osobne, ale musia jej to podpísať. Takže v žiadnom prípade výmer nemôže ísť do schránky. Dobre, tak by mohli nosiť, dajme to môže na podíne a na podpis. Tak pohodičku, ľudia sú doma. To ale prajem návrh, že ľudia ma obracajú otázku, že prečo sa to takto nedá robiť. Roman, na toto ti odpoviem aj, odčiaľ som ti do reči. Keď budeš vedieť o takom človeku, čo si nepríde zobrať, poprosím ťa, zavolaj mi pani Fúrová alebo Fúrovej rovno zavolaj, zanesie tej a tej občianke domov na podpis rozhodnutie. Dobre? Dobre. Nech občania volajú, čo to má pán Kubala. No ale vraví, že občania sa pýtajú. Tak... Ja som sa minulé tiež pýtal na to, že prečo nebolo vyhlásené v našom informačnom systéme, chodia tam kadejaké oznámy ohľadne toho defibrilátora, ktorý je na... Ale bol? Na to, že nebol správa, ako odišiel. Určite to hlásila. Odkedy odišla do toho správy, do SMS-ky? To neviem, ale určite hlásené to bolo. Ak sa to tam nájde, ospravedlňujem sa, ak to tam naozaj není, veľmi rád. Určite to bolo hlásené. Ale v tých správach to určite nebolo telefónne. Bola aj Fúrovej. Vieš dobre, že ona je zodpovedná za vyhlasovanie. Dobre, tak si to s ňou preberiem. Ďalej, ľudia majú, keď ideme sa baviť o vývoze skla, vyváža sa v tých vreciach, ktoré sú. Ľudia majú kontajnery označené normálne, tu máme fotku, mi prišla mailom, označený kontajner zelený, napísané sklo na ňom, od vrchu aj z boku, nevysypali im to. Tak prečo nevolali hneď na obecný úrad? Stalo sa, lebo jeden deň vysýpali komunál a vysýpali, mám taký dojem, aj sklo. Tak sa stalo, ale volali hneď, nevysýpali mi, lebo keď dá celá tá ulica, tam 10 košov, tak nevedia, ale volali hneď sme to riešili. Dobre, takže keď sa toto stane, majú volať priamo na úrad, hej? Áno. Dobre, a mám aj otázku ďalšiu, konkrétnejšiu, teraz je troška také popršané počasie. Sú stále diery tam, ako bývajú Omastovci, po tých cestách sú vymoli, ak môžete potom prepočnúť tie fotky tej cesty. Aj ako oni Omastovci, samozrejme, kde býva celú tenku. No. Tak tam po tých uliciach, sú tam vláky, viete, pošlám potom fotky, čo mi poslali, ako tam vyzerá. A aj dneska, keď som šiel poza školu, tá, ponazvime to ľudovo, taká tá polná ulica, poza ten plot, tam sú samé diery, naozaj nemáme troška štrku na to, by sme to tam vypieskovali. Aspoň po tých jamami tam je strach. Ale opýtaj sa zamestnancov, tí tam dosýpajú pomaly každý týždeň tú dreč.
jeden dá, že je to bon. No tak rušíš trh, alebo čo? Ale veď dosýpajú asfaltovou drťou, tu je svedok. Vrajím, dneska je tam akcia, dneska je tam len ten deň detí, ľudia chodia na aute, vrajím, každý jeden mi povie, čo tam, čo to nevysypete, aspoň tých pár dier, čo ste tu. Dneska prišlo 350 aut pred školu. A to, že stoja na trávniku, to nikomu nevadí. Veď ja vravím, ale reprodukujem to, čo mi... Každý týždeň doslova sa dosýpajú. To robí pred domami. Vravím, ja reprodukujem len to, čo mi ľudia hovoria, takže sa snažím vychádzať im ústrety. To som chcel. Dobre, ďalej. Takto, ja sa chcem opýtať, podnikatelia sa ma pýtajú, hľadovisková sa zabáva, ako kto to tu bude vlastne predávať, či len domáci podnikatelia, či aj iní podnikatelia, ako je to, lebo nemajú ešte informácie. To si na kultúrnej komisii toto predáva. Ja viem, len som vám už pýtajú to mesiac. Ale či sme od nič sme žiadne stanovisko neprijímali, že súdy tu ako sme to... No, tak... No ja som len k tomu zasúdilstve neviem, či ste dačo prijímali také, že či aj cudzí majú predávať, či ako ste... V prvom rade domáci a zložky. A zložky, ak sa pokrie ten predaj domácich... Tak ako minulý rok. Zložky, mali sme stretnutie, lebo ja som oslovila zložky, či si chcú finančne vypomôcť na tejto akcii. Nikto, to som aj povedala v apríli na zastupiteľstve, ani jedna zložka sa neprihlásila, iba polovníci. A myslím si, podľa programu očakávame väčšiu účasť na akcii, takže tí domáci podnikatelia asi bude málo. Bude komisia zasadať niekoľko. Ale... No bude isto. Takže... To už treba... Na budúci týždeň alebo na ďalší, aby sme dohodli. Nám treba tiež stanoviť, neviem, či ste, ja to hovorím ako zatiaľ neoficiálne, lebo sa ma pýtajú tiež už títo predajcovia, ktorí by tam chceli fungovať. Vzhľadom na to, že sme vytvorili trošku iné podmienky, však bol si Miro na brigáde, tak vieš, o čom je reč, stánky budú tam, takže aj ten poplatok bude trošku iný, nebude tam 50 eur, ale možno bude 100, to je na nás, ako koľko schválime. Keďže v meste vieme, keď sú trhy, koľko berú za predajné miesto. A keďže máme akciu takúto, tak ja si myslím, že ten aj zisk tých podnikateľov, ktorí tam budú, alebo tí, čo budú tam predávať, bude, si myslím, že aj vyšší ako minulý rok. Čo? Aj zložky. Ale ja si myslím, že potom prekoľko tie peniaze, do obce či do športu? No, z nájmu z tých stánkov. Darovacími zmluvami šli pre potreby obce. Však je to majetok obce. Dobre, ja sa pýtam, či to pôjde do športu ako vám, či sa vám pomôže v tomto, či to pôjde do obce. Je to obec ale je to obecná akcia. Ja viem, že chceme podporiť šport. Ak nemáte nikto nič, na záver si nechávam jeden hlavný bod pre mňa v bode rôznom. Všetci viete, robíme rekonštrukciu celého baráku a urobili sme prístrešok. Tak sa chcem takto verejne, hlavne vám poslanci, poďakovať, ktorí tam robíte doslova dennodenne. Pán Mojš, pán Nemček, pán Martinka, aj pán Zigo bol na brigáde v sobotu, pán Daniel a môjmu zástupcovi Benčovi. A pri tejto príležitosti, keďže evidujem, kto tam chodí, koľko tam odrába, na júnovom zastupiteľstve navrhnem odmeny pre tých poslancov, ktorí sa zúčastňujú celej rekonštrukcie. Takže ešte raz všetkým vám veľmi pekne ďakujem. Ja som sa ešte teba, Roman, chcel spýtať, že ty si nemohol prísť, že som sa chcel pána sa raz pýtať, no keď sa ten barák... A treba sa poďakovať aj ostatným, čo prišli pomôcť. Ale že by sme tam všetci poslanci, ja sa Romana pýtam, že sa chcel pýtať, že mali by sme tam všetci poslanci chodiť bez ohľadu na to, že aký máme názor na starostov na obce, ale je to záujem obecný a nebudeme sa tu brať, že starostka je taká, ja som taký, ja tu nemám problém propozať pomoc súdruku, ale vrem bol som na požiadnej súťaži a zajtra máme znova súťaž zase detskú v Likavke, takže tam je vlastne tiež takisto za celého do obedia. Ja si myslím, že by sme mali poslanci držať týchto spolu, lebo je to pre obec, nie pre poslancov, pre starostov. Ja rozumiem, ja vrem, že na vlastné hospodárenie vrem vysvetľujem, že nedá sa mi to s tom, bo nemôžem byť na dvoch miestach naraz. Ja sa ešte teraz sa musím spýtať, že nikto nebude spýtať. Takže ešte raz veľká vďaka vám všetkým.
Samozrejme ďakujem aj tým ostatným, ale v prvom rade vy ste tam pomaly dennodenne, takže ďakujem. Ak nemáte nikto nič... Ja by som ešte, pani starostka, neviem, či ste zaregistrovali, konala sa Liskovská kvapka krvi, čo bola veľmi pekná akcia, chcem sa poďakovať Červenému krížu, že to zorganizoval. Na budúce sa zídeme asi v Likávke. Likávke, áno. Putovný pohár budem odovzdávať. V takejto atmosfére, ako to bolo v Liskovej zorganizované perfektne, tak sa človek teší. Starosta ukážte. Pohár mám. Koľko z nás bolo? 63 odberov sa podarilo urobiť. Toto je putovný pohár. Liptovská kvapka začala v lani v septembri v Liptovskej Štiavnici. V januári bola v Bešeňovej, takže Štiavnica 53, Bešeňová 62 darcov a Lisková 60. 15. augusta bude Liptovská kvapka krvi, odovzdám tento putovný pohár starostovi v Likávke. Takže chlapi, vy môžete po 3 mesiacoch darovať krv, my si teraz počkáme. Takže toto je. Bola to vydarená akcia, články ste čítali, bude to aj v spoločníku a hlavne je to akcia pre pomoc. Pre pomoc každému, ktorý to potrebuje. Naozaj, kto môže, aj zdravý. A oproti tomu, lebo ja som tiež po dlhej dobe sa vrátil k tomu a to, čo sa robí v nemocnici, to s týmto nemá nič spoločné. Toto je celkom iné. Toto je ďaleko príjemnejšie, ľudia sa zjedú, pokecajú si aj niekoľko hodín. Takže ešte raz vďaka všetkým. Takže ak nemáte nič, týmto ukončujem zasadnutie neplánovaného zastupiteľstva.